Čaute, ESA tankistické, tu je Maniak za spolu s Mac Millisom nám dochádzali ľúve nám dochádzali a ľúve po cigánsky samozrejme neznamená tank ľúve, ale to sú peňažky, kredity a preto sme museli sadnúť do prémiových tančikov, aby sme si ich trošku nahromadili. Ja už som si v akcii, ktorá práve prebieha, kúpil E3, ale Mac Millisovi brachovi teda E3 ešte chýba nejaké 2 milióniky na špory tam musí. No tak poďme ničiť nepriateľské železo. Zobral som si tančík, na ktorom som teda ešte nemal Ace Tankera. Je to posledný tančík na tire 8, na ktorého nemám Ace Tankerika. V tejto hre sa mi podaril. Takže je to všetko dokonáno. No a poňal som túto hru dostatočne agresívne, aby som teda nepriateľovi ukázal, za či je toho loket. T-43 grandióznym spôsobom, samozrejme s pimplikom na miesto dela, sa mi tu buchol popod kolesa. Druhý inteligent Tiger P mi tu zastavil rovno pred nosom. Ukážem vám jeden detail. Nikdy sa nestávajte s Tigrom P takto spredu. Nikdy. Pozrite sa, tu táto plocha má len 80 mm. Tu vás dajú hneď na koleso. Proste úplne zle. Úplne zle. No ale venujme sa hre, nie mojim inteligentným spolubojovníkom. No a ja sa snažím Tigrika vedľa masky. Tak to trošku načechrať. A vidíte, keď som ho trafil vedľa masky, tak nebola penetrácia. Keď som ho trafil cez masku, tak bola penetrácia. Ja niekedy neviem, čo táto hra... Čo táto hra ráta. No a teraz tak nejako... Hovoríte sa, hore Mac Millis. Ešte sa tam ani nedošplhal a ja tu stojím proti sedmičkám. Niečo sa mi tam ešte rysuje, nejaký čierny princ. Či čierny Peter, neviem. No a teraz vidím, že už tu brachovi hore ide nejaká tá partiovka, takže moje rozhodnutie je pušiť, lebo inak by som tu bol bezprizorný, by som tu bol na nič, by som, vyľakaný Tiger P vidí, jak sa na neho rúti, koľko, 60 tón masy, koľko mám teraz, neviem presne. No a pekne ho do toho hrnca vrchného dávam. Naozaj, keď je v niečom výhoda, no a zase inteligent, zase veľký inteligent. No nemáte z toho chuti mu naprať do tej zozadu, do zatylku. Ja viem, že na tých tankov nie sú spätné zrkadla, ale fungujte, tu nám má vymakol nejaký PZSFL. Ale fungujte na tých tankoch tak, aby naozaj v randome ste sa nemuseli sami za seba hanbiť, aby teda nemusel nikto na vás tak v mysli kričať, že čo ste to za noba, že neviete teda poriadne sa hýbať po tej mape bez toho, aby vás nepreklinalo polka vašeho družstva. Zase ďalší prípad. Čo tu robí Tiger P? Čo on tam robí? Prečo on tam ide, keď tu nám máme nepriateľa, ktorého nám hlavne ide? No tu príde taký rad mojich takých malých failov, ale k tomu sa hneď dostaneme. Najprv nepochopiteľné M6 som trošku vykopal som pod ňou jamu. No a tu dal som Black Princea krásne na pás. Výborne, nevadí. Teraz keby som bol dával penetráky, tak ho prerazím každú jednu ranu. Ale penetračný náboj stojí 4000 kreditov. A nepenetračný, teda obyčajný s penetráciou 200, má stojí nejakých 230, 250, neviem teraz presne, 254 alebo tak nejako. Tak ho pekne držím na páse, strieľam ho, niekedy prerazím, niekedy neprerazím. No ale kým sa tu ja zabávam s týmto Black Princeom, tak bohužiaľ, brata mi hore zložili nepriateľskí kumpáni.
No a ja vidím, že som zle. Že som tu zle, že stadiaľ musím rýchlo ísť preč. Tu na keby ma artinky obkolesili, tak ma dajú dole na dve šupky. Tu som ešte chcel nejako ísť dopredu, ale hneď som si to rozmyslel, pretože treba sa vrácať. Tu nás hora, v podstate nám idú dvaja nepriatelia. No a to nie je dobré znamenie. Fup! Narazil som na lorku, tiež som chvíľku váhal, spredu mám dobrý pancier, takže som sa rozhodol, že idem po nej. A pozrite sa, jak nešťastne, že som sa tu zasekávam, či čo tu robím. Dostal som pecku, ale keďže nabíjam 4,5 sekundy, mi trvá jedno nabitie, nemá šancu sa nabiť lorka. Takže zbytočná druhá rana za 409. No a tu sa dostávame k jednej z nevýhod tohto jaktigra. Keby ste čakali, že táto masa bude mať nejak veľa HPček, to sa veľmi mýlite, pretože jaktigr 8.8 má len 1300 HPček a v podstate vidíte, že po dvoch 400 ranách som už na jeden hit pre tier 8 nejaký heavy tank, takže na toto si treba vdávať veľký pozor. Ťahám sa naspäť, niekto nás tam kapuje. A ja sa veľmi bojím, že to bude KV-5. Lenže KV-5 nie je veľký inteligent a ja sa takto zaťahujem naspäť, pekne cúvam. A pekne som ho dal na pás, zase na pás. A až keď ma, pozrite sa, 114, vtedy trošku pochopil, no až teraz sa začal točiť väžom na mňa, takže... Rozumu veľmi nepobral a niekde tu musí byť aj T26, čo aj je. Dal mi pas. No a ja mu pekne rozstrieľam spodný. A už som to nestihol. Už som viacej nestihol. No ale môžem vám povedať, že keby mi ešte dovolili dať 6. mal by som aj Top Gun. Ale nedovolili, lebo určite by nemal proti mne šancu. V minulom videjku som vám ukázal www stránku World Replays, ale myslím si, že ja na túto stránku budem ju síce niekedy používať, hlavne keď sa nejakým spôsobom preklepnem alebo čo a nezachovám si obrázky, ale predsa len pre mňa mám väčšiu atmosféru takýto obrázok, kde je aj tančik. No a takže vám ho ukazujem teraz opäť v takejto forme, ako som zvykol doteraz. No a vidíte, Ace Tanker 2343 XP-čiek veľmi pekne zahraté. Hopa. No a skoro 5000 nastrelené v meste. Nádhera. Myslím si, že tento boj mi veľmi, veľmi pekne vyšiel. Ale to asi preto, lebo nevyšiel brachovi, takže... Takže asi tak. V celku, vidíte, 143 zarobené, 135 tisíc doma. Keď si odrátame tých 35, čo tu je za misiu, tak nejakých, veľa som strieľal s premiákmi, hlavne do tej KV-5, lebo ten Dinga, aj 200 penetráciou, tak tam som to nechcel riskovať. Takže stovka doma, je to výborný tančík, je to výborný farmer, ale čo mňa najviac zlosti, ja neznášam pomalé tanky a preto štýl hrania s týmto jaktigrikom mi až tak veľmi nesedí, čo nebráni vôbec posadiť toto miesto, tento tančík hneď na druhé miesto, čo sa týka farmenia. Je to naozaj po FCM-ku, alebo zárovno s FCM-kom, je to jeden z najlepších farmerov vôbec v hre, tento Jagdtiger 8.8. Tak, keď chýbajú kreditiky, tak samozrejme, že šup do Jagdtigra 8.8, ak ho máte, neoľutujete a kúpite tento tančík, len hovorím, bude to chcieť trošku takého iného štýlu hrania a bude to chcieť aj trošku nervo, lebo hociaký soplivý spoterik, nejaká 12 tonka vás začne obiehať, robiť si z vás srandu, no a vtedy by ste najradšej myš hodili o stenu. A samozrejme ste cukrík pre artilérku. Takže, ja ďakujem vám pekne za pozornosť. Ak sa vám videjka páčia, klikajte na lajky, teší ma to a ešte viac ma teší, keď mi píšete niečo do
čatu nejaké vaše postrehy, alebo tak dajme tomu aj otázočky a tak ďalej. No a samozrejme, že sa teším, že sa stretneme pri ďalších videách, pri streamikoch a tak ďalej a tak ďalej. Takže majte sa krásne, lúči sa s vami Maniax, čau čau.